OK, ahojte. Späť pri druhej časti videa zaujímavosti, ktoré ste o mne ešte možno nevedeli. Ako som spomenula, dávali ste mi aj rôzne otázky, ktoré ste mi mohli klásť na Facebooku. Takže sa ich pokúsim teraz zodpovedať, aj keď niektoré som už zakomponovala do predošlého videa, ale nechcem to opomenúť, takže skúsim odpovedať aj na ostatné otázky. Chceš byť vo videu? Chceš byť vo videu? Áno, joj, čau, povedz ahoj, ja som Boltík. Aj o Boltíkovi tu máme jedno video. Kdeže jedno, viac, takže odporúčam si ho pozrieť. To sú tie zaujímavosti, čo ste nevedeli ináč tiež, no. Tak, v čom je vaša silná stránka a slabšia stránka? To je veľmi zaujímavá otázka. Moja silná stránka, ako celkovo, no, čo ja viem, som empatická, som citlivá, romantická, myslím, že dobre viem odpozorovať farby, čo je veľmi dôležité pri miešaní farieb, ak sa zhotovuje dielo podľa predlohy. A slabšia stránka, no to len tak narýchlo hovorím, ja neviem, možno tých vecí je určite viac, ale to, čo viem, to by možno zhodnotili iní ako ja. A slabšia stránka? Niekedy som netrpezlivá. Niekedy by som chcela všetko naraz, no ale to sa nedá. Určite to poznáte, ak tiež tvoríte, že niekedy má človek tú predstavu o nejakom diele a nevíde to tak, ako si to predstavuje. Alebo niekedy treba na tom obraze pracovať dlhšie, než čakáme. Niekedy čakáme na tú múzu a neprichádza. Takže asi tak, no, čo ja viem. Už vás niekto kritizoval za vašu maľbu, ste spokojná s každou maľbou. To som hovorila aj v predošlom videu. V podstate, samozrejme, že kritika sa nájde, veď ak sme na sociálnych sieťach, tak sa nájdú rôzni odborníci na maľovanie. Ale ak je konštruktívna tá kritika, tak áno, dokážem to akceptovať. Ale asi som skôr v takom štádiu, že tie zmeny prichádzajú postupne a ak sa chcem niečo učiť, tak to proste mením pomaličky, nejde to tak rýchlo, že no tak teraz máš pravdu, toto by som mala robiť inak. Ono je to taký vývoj umelca, takže tak vzniká, tak pôsobí tá kritika, že človek si tým musí vlastne prejsť a k niečomu dospieť aj sám a dozrieť aj osobnostne, aby sa niekam posunul, lebo veď každý, kto maľuje a tvorí, tak vie, že pred 10 rokmi ináč maľoval, pred 20 rokmi a aj v budúcnosti, ak bude tvoriť, tak zase sa niekam posunie, to je normálne. Ste spokojná s každou maľbou? No, človek musí byť aj sebakritický, takže určite sa nájdú diela, s ktorými nie som stotožnená, tie ani nezverejňujem. Obyčajne ich premaľujem alebo im nechám čas, kým dozrejú a potom ich dokončím. Niekedy z toho môže vzniknúť aj niečo úplne iné. Boli aj prípady, keď som začala tvoriť abstraktný realizmus, že z abstrakcií ťa to nudí, alebo čo? By ma vkusalizovalo hrozné. Že z abstrakcií vznikli aj abstraktno-figurálne diela. Takže tie zmeny sa zakomponujú aj postupne. Aká kresba vám najviac utkvela v pamäti, ktorá vám bola srdcu najbližšia? To je veľmi ťažká otázka, pretože sú kresby, sú portréty, ktoré sú mi veľmi blízke. Veľmi rada si na nich spomínam, či už portréty zvieratiek, alebo ľudí, alebo mamička s dieťaťom, alebo sú príbehy za tými portrétmi, ktoré chytia za srdce. Takže nedá sa povedať, že je jedna kresba alebo nejaký obraz, ktorý by mi bol srdcu najbližší, lebo každé dielo je individuálne a má svoju dôležitosť. Toto som odpovedala. Aký je váš nesplnený sen v rámci kreslenia? Akú osobnosť by ste chceli? No, nesplnený sen. No, tak, môžem povedať, že by som rada mala nejaký vlastný priestor predajný, nejakú malú galériu,
kde by som svoje diela predstavila, predávala. Poviem tak, ako je. Proste sa prezentovala, mala nejaký vlastný priestor verejný, čiže nejaký otvorený ateliér alebo niečo podobné a nejaký kurz kreslenia, lebo zatiaľ ho mám iba online. Mám tu pár študentiek, ľudia prichádzajú, odchádzajú, lebo to je tak proste, ale hlavne ten verejný priestor, nejaký otvorený ateliér, asi to hej. Akú osobnosť by ste chceli namaľovať, ale zatiaľ ste to ešte nezrealizovali. Ľudí je také množstvo aj tých osobností, že tiež sa nedá nejak konkrétne povedať. Je ich viac, koho sa chystám nakresliť, ale konkrétne nebudem hovoriť, veď nechajte sa prekvapiť. Maľovania aktov, k tomu som sa vyjadrovala. Maľovali ste už aj škaredého človeka, no tak ako Monky, Macko. Škaredý človek, aký? No to neviem povedať, lebo každý človek je vo vnútri určite pekný a dobrý, veď nemaľujeme iba fyzickú podobu, ale hlavne dušu a to je na tom najťažšie. Čiže aj v tom, ako hovoríte škaredom človeku, no kto bezdomovec alebo nejaký nezaopatrený človek, alebo kto, ja neviem, škaredý človek, akože vždy je dôležité zachytiť nielen vonkajšok, ale aj vnútrajšok a vnútrajšok sa prejavuje na vonkajšku, takže vonkajšok sú veci, ktoré sa dajú zmeniť. Takže aj zo škaredého kačatka, ako sa hovorí, môže byť pekná labuť, ale nemyslím si, že existuje nejaký škaredý človek. No. Ako ste sa dostala ku kresleniu? Ku kresleniu som sa dostala už od malička, keďže môj otec je výtvarník, takže to prišlo nejak spontánne samo. Kreslila som zvieratka, komiksy, jednoduché také obrázky, maľovánky, to boli moje a prvý portrét bol, keď som mala 15 rokov. Mali ste chvíle, momenty, kedy sa vám vaša tvorba nepáčila alebo ste nemali dostatočnú inšpiráciu, poprípadne ako ste to prešli a prekonali? Áno, existujú obdobia, myslím, že u každého, že niekedy tá múza ako keby niekam odíde alebo zaspí, takže treba hľadať inšpiráciu aj v prírode, v galériách, rozhovormi s ľuďmi, zmeniť prostredie celkovo a inšpirovať sa inými umelcami, inými dielami, hľadať nejaké námety, takže áno, stane sa to, myslím, že to je bežná vec. Ako ste to prešli a prekonali. Hlavne netreba upadať do nejakého, že už som unavená z toho, unavený, už nevládzem, už nič nenamaľujem, už mi to nejde. Negatívne myšlienky preč. Myslím, že toto je normálny proces. No a ty už pod dole, lebo no. Toto som už včítala. Odkedy sa venujete kreslému maľovaniu portrétov? No ako som hovorila od malička, v podstate portréty od 15 rokov. Oslovili vás aj známe osobnosti, aby ste nakreslili portrét. Áno, stalo sa, že ma niekto oslovil, aby som namaľovala niečo pre známeho človeka, ale pokiaľ mi pamäť slúži, tak ešte sa to nestalo, veď kto vie, možno raz. Ktorý portrét bol pre vás najdôležitejší, jedinečný? Ako som spomenula, bolo ich viac, nedá sa konkrétne povedať. Koho by ste chceli stretnúť z umeleckého sveta? Z umeleckého sveta to ako myslíte teraz, že akože výtvarného či hudobného, hereckého? Čo ja viem, myslím si, že určite sú aj súčasní umelci, ktorých nebudem menovať, s ktorými by som sa rada stretla. Určite. Alebo s nimi urobila rozhovor, aj to je môj sen, že si proste tu niekoho posadiť a urobiť diskuziu, to by bolo perfektné. Ale z tých, ktorí nežijú, asi niekto z impresionistov, možno Monet, možno Renoir, alebo niekto ako... No ako sa volá? Ježko je v oči, no nepríde mi na um.
Expresionizmus. Aha, no. Alebo by som sa stretla aj s Jacksonom Pollockom, ktorého diela som videla aj naživo. Sú naozaj uchvatné. Aj keď sa to zdá, že to je nejaká frkanica, nejaká abstraktná, nejaká... Ale sú to naozaj krásne veci. Neopakovateľné. Čo, to som hovorila, je niekto, koho by ste chceli namaľovať a ak áno, prečo? No, keby sa dalo, ináč často sa ma na to aj pýtate, či maľujem naživo alebo podľa fotiek, tak keď vidíte tie známe osobnosti, čo som kreslila, tak sú to fotografie. Nemala som tu príležitosť kresliť niekoho naživo, chcela by som, a keby to mal byť niekto, tak možno by to mohol byť... A teraz pozerám, že otázka Beruška Dorotka bola, je niekto, koho by ste nechceli namaľovať? Tak to je, pardon, to je úplne o niečom inom. Koho by som nechcela namaľovať, tak určite sa vyhýbam akýmkoľvek politickým témam a takýmto veciam, niečo handlivé, niečo urážajúce. A niečo, s čím sa určite vnútorne nestotožňujem, takže ak sa s niečím, to je všeobecne dané, ak sa proste človek s niečím nestotožňuje, tak nebude to reprezentovať. Ako keby ste si na seba neobliekli niečo, čo patrí k nejakej príslušnosti, niečo to má vyjadrovať a nestotožňujete sa s tým, tak. Takže asi tak. Aký bol najnáročnejší moment vo vašej kariére a ako ste ho zvládli? Najnáročnejší moment to býva, keď je nejaký taký útlm, buď, ako som hovorila, že tá múza nejak zaspí na Vavrínoch, alebo dá sa povedať, že ale keď tak rozmýšľam, tak najnáročnejší moment asi nebol nejaký komplikovaný, ale moment, na ktorý nerada spomínam, bola zlá organizácia nemenovanej spoločnosti, ktorá mi mala odpropagovať vernisáž, pretože som tam mala mesiac obrazy nainštalované a na začiatku býva vernisáž, čiže otvorenie výstavy a prišli tam iba pár ľudí z mojej strany a z ich strany neprišiel nikto, tak to bolo také dosť trápne. Takže na to nerada spomínam, že to je najhoršie pre umelca, že otvorí výstavu a príde tam iba traja ľudia tam prídu a tí sa čudujú, že čo, hej. Čiže to bola chyba tej spoločnosti, kde som vystavovala a to bolo blbé, no. No a ako som to zvládla, tak so stoickým pokojom. Treba zachovať profesionalitu a obrazy, ako hovorím, tam boli vystavené, ako neprinieslo to žiaden osoch, len som stratila čas, dá sa povedať, ale aj to sú skúsenosti. Aj na to si treba dávať pozor, ak náhodou chcete niekde vystavovať, tak bacha, aby ste sa nedali oklamať. No a napadá mi ešte jeden náročný moment, keď som dala dva svoje celkom vydarené obrazy, dá sa povedať, ešte z roku 2004 a 2005, ešte počas vysokej školy, som ich pred 15 rokmi som ich dala do jednej aukcie a proste sa predali za smiešnú cenu. To bolo hrozné. To som si zase neuvedomila podmienky, ktoré tam boli, takže sú to všetko skúsenosti. No, ale nebudem to končiť negatívne, ešte mám tu jednu otázku. Kto je umelec, ktorý vás inšpiroval alebo inšpiruje, tak je to, ako som spomenula, impresionistickí maliari, súčasní umelci akvareloví, abstraktný realizmus, abstraktný expresionizmus, portrétisti ako Kupecký, Monet z impresionistov a rôzni súčasní umelci, ktorých mená mi ani teraz neprídu na umelé. Tak. No,
Myslím, že to všetko, čo sa vašich otázok týka. Nezabudnite si pozrieť aj ostatné videá, kde odpovedám na ďalšie zaujímavé otázky. Rozoberám rôzne témy pre výtvarníkov, ak kreslíte, maľujete, takže poteší ma každý váš komentár, like a ďakujem, že ste pozerali toto video do konca. Nezabudnite odoberať tento kanál, teším sa na vás na budúce. Ahojte.